Ďakujeme krásne. Vaša cesta týmto týždňom bola celkom, by som povedal, taká kamenistá a náročná. Mám pocit, že vás to tak trošku zvalcovalo a mám pocit to, čo vidím, že sme tak zostali veľmi v takých úzkých mantineloch, že ste sa zase fokusli na dve slová zo zadania a všetko ostatné, to, čo do mody patrí, zostalo tak trošku odignorované. Veľká škoda. Nevadí. Naozaj sme čakali, že sme v nákupných maniačkách, v modnej show, v show, že proste ukážete naozaj modné outfity a proste pôjdete minimálne na Fashion Weeky, do celého sveta sa rozbehnete a proste Eba tu bude mať chuť strhávať z vás veci, ako budete žiariť a proste síce budú komfortné, nekrčivé a všetko to, čo k tomu cestovaniu patrí. Stále to má byť štýlovka a máte byť modné v modných outfitoch. Moje očakávania boli také, že všetky nás kritizujú. To, čo tu vidím, tak to sú také outfity, že zbalila som deti a idem na dovolenku neviem, do Chorvátska alebo niekde. Nechápem to, ale tak nevadí. Keď hovorili, že sme vôbec ako keby teda skoro nesplnili tému, tak som sa veľmi bála. Hodnotenie porodcov bolo brutálne, ako nakladali nám všetkým out. To sme asi nečakali až tak.